Prichádza obdobie chladnejšie, kedy sa môžu vyskytovať poruchy prekrvenia prstov, ktoré poznáme pod názvom Raynaudov syndrom alebo Raynaudov fenomén. Prvýkrát boli popísané koncom 19. storočia doktorom Raynaudom a tou pracovníkov, ktorí používali vibrujúce prístroje a tí mali postihnutú práve predilekčne tú ruku, s ktorou pracovali, okrem palca. Toto sa doteraz používa ako diferenciálna diagnostika. Vzniká to zhruba tak po 20 rokoch práce s vibrujúcimi nástrojmi ako choroba z povolania. Raynaudov syndrom nemá presne objasnenú príčinu, vieme však, že postihuje viac ženské pohlavie, čiže tam zohrávajú pravdepodobne rolu ženské hormóny, ale aj adrenalín, lebo patrí medzi tzv. Vazoneurózy a viacej sa vyskytuje v strese. Charakteristické je však, že aj v chladnom počasí. Diagnostickým znakom je tzv. Trikolóra, to znamená, že sfarbenie prstov, ktoré na začiatku sú prsty také bledé, strpnuté, neskôr to prechádza stále s takými bolestivými, nepríjemnými trpnutiami a krčmi v tých prstoch. Môže to trvať aj pol hodinu celý ten proces. Potom dochádza k zmodreniu prstov a na konci dochádza k rozšíreniu ciev, ku vazodilatácii a k začervenaniu. Aj táto fáza je sprevádzaná bolestivosťou, kedy do toho úseku, ktorý bol predtým nedokrvený, dochádza väčšie množstvo krvi. Ako som už spomenula, jedným z diagnostických prístupov je rodinná anamnéza, lebo sa to častokrát vyskytuje familiárne. Taktiež sa môže použiť kapilaroskopia. Angiologické vyšetrenie ako také nemá nejakú validitu, a pokiaľ sa jedná o primárny Raynaudov fenomén. Existujú aj sekundárne, ktoré sú následkom nejakého iného ochorenia, či už nádoru alebo sklerodermie. Tie sú teda ale menej časté a už lekár pri tom základnom ochorení sa orientuje týmto smerom. Pri primárnom Raynaudovom fenoméne je dobrým znakom to, že vekom sa zmierňuje. Existujú niektoré liečebné opatrenia, ako je užívanie kalciových blokátorov alebo prostaglandínov. Vo všeobecnosti však platí, že títo pacienti zle tolerujú chlad, taktiež nevhodné fajčenie, kávu treba individuálne posúdiť a sú to pacienti, ktorí nosia rukavice už vtedy, keď ostatní ešte nepociťujú, že by nastala taká zima. Pokojne tie rukavice noste, máte na to právo a chránte sa pred chladom. Prípadne vyhýbajme sa stresu, my všetci, to je taká ťažká rada. Toto ochorenie, to primárne, je benigné, teda netreba sa ho báť, spôsobuje diskomfort, je to pre pacienta nepríjemné, ale nepredstavuje nejaké závažné ochorenie so zlou prognózou. Môže byť spojené aj s trpnutím iných tzv. akrálnych častí tela, nosa, uší, alebo prípadne aj s inými známkami cirkulačnej asténie, s nízkym tlakom, niekedy možno s palpitáciami, bušením srdiečka. Takže rukavice na ruky a chrániť sa pred chladom.